Haló, čet! Kde ste? No pomena ta hujez na zúzbar. Tak ja začnem streamovať po dlhej dobe a hen títo sa mi začnú schovávať? To si robíš zo mňa srandu. Čet? Počkaj, ste to vy? Donato Horn. Ste to... To ste vy, čet! Ja som vás nevedel nájsť. Ja som vás hľadal úplne všade. Dokonca 15 minút som vás hľadal. Ja som vás nevedel nájsť. Ja som si myslel, že ste v kufri. Alebo kde. A vy ste boli tuto vnútri. OK. Jedno je isté, že moje auto, toto konkrétne tu, alebo moje staré auto, ostáva mojim do chvíle, pokým ho niekto nepríde kúpiť. Takže toto nejde do žiadnej nejakej predajne, toto nejde nikam, toto je u mňa v garáži a ty keď máš záujem, tak mi môžeš napísať, jo, je to v takom štádiu, akom to je. Ups, vlastne ja to tam musím pichnúť, že? Ja som tak dlho nebol v garáži, že si ho ani nepamätám. Aha. Kámo, ja si to už ani nepamätám, jak to funguje. Ježiši Maria! Čiže dáte si cheese za malkou? Dobrý, prosím vás, pre mňa jeden Big Mac menu. Jedno Big Mac menu, prosím vás. Môže byť Fanta bez ľadu a dva kečupy. A prečet jednu malú kolu s cheeseburgerom. To není nejaké kombo? Áno, dala som na to. Ja som veľmi ekonomický. Ďakujem vám, dovi. Krtavý na chat, víš ako? Táto baba je tik chat! Není? Solid. Blam. Neradie mám kondí šlam. Blam. Suché dno a mokré ven. OK. Let's go chat, let's go. Možno podaktori už tušíte, možno podaktori nie. Tí, ktorí nie sú z Bratislavy, tak asi nevedia. Tí, ktorí sú z Bratislavy, asi pravdepodobne vedia, že kde sa nachádzam podľa toho, kde som odbačal volantom a kde ne. Poďme na to. Jesus. Ja by som teraz potreboval nejakého trumpetkára. Nachádzam sa v Bratislave, nachádzam sa asi to poznáte, viete asi, kde som, asi, viete kde som a kde aj som. Asi to viete, asi už tušíte, už teraz to neskriem pred nikým. Čau. Máš jednu ruku voľnú alebo nemáš? Asi ťa pozdravím potom. Dobre, čauko, ahoj. Vidím na to. Čau, bože, ty si vedel? Čo? Ty si vedel, že akože, čo sa ide diať? No. Áno? Jo. Ty kokos. Čauko. Čau. Čau, maj. No čo? No. Prišli sme k tomu. Džuk máš nachystaný. No poďme to pozrieť. This is it. Počkaj, nerozumiem. No, my sme nachystali takúto vec, lebo auto sme objednávali, už ani nevieme kedy, pred 4 mesiacmi, tak spravili sme takú vec aj s chalami, že vzhľadom na to, že tá kombinácia, ktorú sme vyberali, tej farby,
a furt není vyrobená kvôli covidu, tak sme spravili, že úplne že špeciálnu edíciu. Aha. Auto mimo farby má, že všetky tie šialenosti, čo si chcel. Čiže nevyrobili či tú farbu. Ale vyskladali sme, že presne také isté auto, hej, mimo farby, čo sa týka interiéru, čo sa týka všetkého, aby to bolo... Počkaj, ale to je SSE s... S hnedými? Tie, ktoré som objednal, to si... Kámo, to nemyslíš vážne. Toto v katalógu nenájdeš. Ne. Takže zatiaľ, kým ti dojde genuine one, tak sme sa rozhodli, že to takto vymyslíme, aby si sa už konečne vozil poriadne. Ty kokos. Neviem, že či teraz neviem, ak sa mám cítiť. Kokos, ty si ma nenechal čakať, ja zaujím. A dobrá, kedy by to bolo? Kedy? Január. Takže to si to nechce. Ne, to asi ne. Dobre, berem. Bože. My sa zabavíme. Čia, toto tu je, čo ti šíka ten nov? Jo. To je nové? To je všetko nové. Počkaj, je tam neutra alebo dobra? Posledná linkovo pre custom, mm-hmm. Tak to takýmto spôsobom nejako sme chceli vymysleť, aby si to mal čo najskôr. Nech sa aspoň vozíš, mm-hmm. A potom presadeš do nového, do svojho. Do ďalšieho. Ďalšieho dozdávačka. Ďalšieho dozdávačka. Dobre, chat, takže vlastne moje auto sa prekladá. Dobre. Dobre, kto očakával Abarth, tak vyhral. Ja som mal, keď som bol v 2018 v Taliansku spolu s vami, neviem, či si pamätáte, ale som vám hovoril, že jedného dňa by som si chcel toto auto že kúpiť. Len neviem, nevedel som ako, že tam vložím že tie všetky longboardy a veci a tak. Peťka ľudí čakalo, asi už asi nebudem longboardovať, neviem, čo budem robiť. Peťo, ja to veľmi cením, že si to takto akože, že zari... A ty si mi nechcel nič po... No, ja som chcel, aby si proste sa už konečne vozil, lebo viem, že... viem, ako veľmi si to auto chcel. A viem, že už sme... Viem, že sa čakalo na ňu už dlho, tak chceli sme ti to takto aspoň ako... skrátiť. Nech to je všetko také, ako to malo byť. Tá farba, hovorím, je to vec, že ja sám to chcem vidieť naživo, lebo je to brutál, že také auto podľa mňa v strednej Európe nikto nemá. A oplatí sa na to počkať, ale zasa treba jazdiť. Mm-hmm. Dobre, treba. Dobre, tak fajn. Dobre. Výkon? Čo o tom môžeš povedať, že ako to má zrýchlenie alebo tak? Ja to poznám, ale keď to budem hovoriť ja, tak to je cheesy. OK. 180 koní, hej, s tým, že v podstate tieto SS majú 185, hej. Primárne teda predný samosvojený diferenciál, to znamená, že keď letíš do zatáčky, tak ti držia reakciu obidve kolesa. Kolesa, ktoré sú tam, tak sú v podstate priame. Priama náhrada, ako keby OZ-ov, Superlegerov, to sú rally kolesa, ktoré sa používajú na preteky do vrchu. Mm-hmm. S tým, že jeden disk váži 7 kg, takže to je úplne nič. Hej. Čo? No, takže to je mega s tým, že vpredu, vzadu sú kotúče, vpredu sú plávajúce kotúče, to znamená, že je tam, takže oveľa lepšie vyrovnávajú karbonový pak. OK. Karbonová predná lišta. Karbonová. OK. A v neposlednej rade 2200 eur. 2200 eur? Karbonový dash. Koľko takéto auto že stojí? Chceš to hovoriť?
No áno, tak, alebo je to také... 30, toto, takto 30 tej. Hej, s tým, že 30 tej plus, kebyže akože je na tom ešte niečo. Když nás je tuto lik, tak mu aspoň přispejte na lik, pak nezmiel 3.0. Takže tým pamätno. Ale bije na poušti, v lese a plavit se na lidi, kdekoliv na svete. Takže je to, čo môžeš odzabaj tu mať. Mimo toho máš tam Beats Audio. Aha. Hej, premiový sound system. Hej, to najlepšie zase čo odabaj tu sa tam dá dať. S tým, že teda... Akože chat, počúvajte ma, ja som to objednával, čiže ja si to len tak, že dávam rekapituláciu. Nie je to také, že aha, toto tam je. A hlavne ja sa pýtam, že čo tam mám, lebo toto není to auto, ktoré... Chápeš ma, ešte mi nedošlo, tak som veľmi že prekvapený, že čo to vôbec, že čo tu je a není. Koko, kámo. Dobre? Akože môžete to brať tak, že to je... Že to je... Moje auto, že ja som si to vybral s nejakým dôvodom. Ako, mne nejde o to, že ja neviem, ako vás ohúriť. Ja som... Vieš... Že to je len taká prídavná vec. Keď sa vám to nepáči, tak ja to chápem. Ja to chápem. Že sme rozdielní ľudia. Je to, že OK, všetko. Pre mňa je veľmi, že strašný symbolizmus to má, že ja som sem došiel proste ako streamer a teraz stade to si vôbec idem vyjazdiť von nejaké auto. Sice to je tak, že na nečisto, ale to, že vôbec to takto zachránil, aby som vôbec mal nejaké auto vôbec tento rok, keď už som tak dlho čakal, tak to je niečo, kámo, to je niečo veľkolepé. Kto to urobí do piče, že ti objedná sedadla za 2800, aby si mal pocit, že sedíš v tom aute, ktoré si objednal, lebo je korona. Chápeš? To je isté. Oh my god. Neviem zaradiť jednotku? Peťo, neviem zaradiť jednotku. Prisahám ti. Počkaj, ja nemal som spojku stlačenú. Ja som nemal spojku stlačenú. Oh my god. Ja som nervózny. No, bože, to je hanba. To je hanba. Strašné hejty v čete. To je super. Tie výfuky. My sme sa rozprávali, že ešte to budeme meniť. Tie výfuky, že tam dáme proste závodné holé rúry. Dobre, nech tu nemám pocit, že som onaj Supercars Club zase. Aké to má baliace účinky pre teba? Akože na ženy? Áno. Poviem si, že je to zlaté. Ale to je, to nezačína dobre, čet. To si povieš, že tak, také je to milé. Dan, da, dan, da, dan, da, da. Sme sa tu zišli. To je rozdielne, že? Vega. Poď si, že odtiaľ, keď vidíte svetielka. Kokos, takto sme, hej? Hej.
Tu ľudia nežia, tiež nepochopili absolútne, že oni ti dali zadarmo do januára auto, kým ti nepríde tvoje vlastné, čo ti by neurobil, to by ti neurobil nikto, by ťa, iba by ti došla taká SMS-ka. Ospravedlňujeme sa, ale vašu auto bude mať delay do januára, lebo to korona. To je extrém. Topka. Videl som ťa rozpačité pocity, že čo sa stalo? Ja som nevedel, či sa mám tešiť, sklamaný, rád, šťastný, lebo ja som aj bol smutný, že mi nedošlo ešte stále, vieš to predstaviť? Čiže toto bol ďalší stream strika Ronkisa a vy ste boli pritom. Majte pekný večer a choďte niečo vymysleť ešte. Je 17.45, máte kopec času pred sebou ešte. Dobre? Ahojte chat, boli ste úžasní. Ďakujem vám pekne za všetky saby a resaby. Je to úžasné, čo robíte pre ten stream.